Ahojte milí poslucháči a teda diváci ďalšej epizódy z nášho podcastu Travel. Ja som veľmi rada, že ste si opäť našli čas a tak trošku možno niekde vyčulujete pri niečom a počúvate naše cestovateľské podcasty. Dnes sa budeme rozprávať s niekým, kto žije aktuálne v Južnej Koreji a je to Dominika Sakmárová, ktorá je sinologička a momentálne tam žije nejak s prestávkami 3 roky. To je to, čo som sa dozvedela. Uvidíme, ako to je. Takže Dominika, ja ťa vítam u nás takto virtuálne a som veľmi rada, že si si našla čas. Ahoj. Ďakujem, ahoj. Tak ty si teda, ja som si tak trošku načítala, že kde si pôsobila, čo si robila. Viem, že si teda už máš za sebou kus cestovania v Ázii a že si bola aj na Tajvane, aj v Číne. A ako si sa potom dostala teda do Južnej Korei? No, je to vlastne trocha taký paradox. Ja som totiž to začala cestovať už počas štúdia. Tak ako si spomínala, ja som vlastne študovala sinológiu a aj po ukončení štúdia som pracovala vlastne väčšinou vo firmách, ktoré sa určitým spôsobom zaoberali čínštinou, to znamená buď obchodovali s nejakými čínskymi spoločnosťami alebo mali napríklad pobočky priamo v Číne. Avšak vlastne tá Korea, to je pre mňa skôr taká pracovná prestávka. Totižto tu v Južnej Koreji pracuje môj manžel a ja som teraz kvázi na materskej dovolenke korejskej. Prvá otázka, ktorá ma napadla predtým, teda ako sme sa spájili, my sme si vykali a teda následne sme si potýkali, tak kľudne spomeň ešte raz, že ako to je v Koreji s týkaním, vykaním? Tak čo sa týka týkania a vykania, my sme možno zvyknutí na to, že cudzie jazyky väčšinou nemajú takéto úrovne akoby slušnosti. Hej? Človek, keď sa začne napríklad učiť po anglicky a podobne. Korejčina je v tomto výnimka. Priam by som povedala, že je ešte viac orientovaná na takéto zdvorilostné úrovne. V podstate my na Slovensku už dnes používame len dve, a to buď teda si týkame alebo vykáme. Zatiaľ, čo v Koreji, to závisí od toho, s kým sa človek rozpráva, či je ten človek treba iba jeho nadriadený, či je aj starší a nadriadený, alebo nejaký starší príbuzný a podobne. A na základe toho existuje veľké množstvo levelov akoby slušnosti, ktoré človek má prejaviť. Takže aj podľa toho tie úrovne konverzácie sú naozaj mnohé. Je to niečo, ako keby sme si predstavili, že na Slovensku by sme si nielen týkali, ale aj vykali, aj onikali a ešte niečo nad tým a ešte niečo nad tým. Ja vlastne ani neviem, koľko tých spôsobov v skutočnosti je. Je to dosť taký spletitý systém, s ktorým ešte sama aj bojujem. A oni teda normálne takto fungujú. Hej, toto je u nich úplne normálne, že so šéfom sa rozprávajú inak, s deťmi sa rozprávajú inak, so známymi sa rozprávajú na inej úrovni v podstate. Áno, áno, presne tak. Tu je totiž to veľmi dôležité, akoby tá hierarchia človeka, kde stojí uprostred všetkých svojich vzťahov okolo seba. Nie je to tak ako u nás, že máme fakticky rovné vzťahy, treba s každým okoloidúcim, ktorého stretneme na ulici. Hej. Tu je veľmi dôležité ešte aj to, či je človek, ja neviem, starší alebo mladší v rámci súrodencov, či je jeho spolužiak starší alebo mladší. Ako keby všetky tieto okolnosti určujú presne naše miesto, kam patríme a na základe toho, ako sa máme s ľuďmi okolo seba rozprávať. Či sú kvázi voči nám postavení vyššie alebo nižšie. A samozrejme to nejde iba o to vykanie, o to, ako s človekom rozprávam, ale celkovo o to spoločenské postavenie, to znamená aj, ako sa mám ku ľuďom správať, kto mi má preukazovať rešpekt a komu mám naopak preukazovať rešpekt ja. Takže vlastne je tam veľmi dôležitý ako keby ten sociálny status celkovo asi v Koreji? Áno, áno, presne tak. To je veľmi dôležité. Aj preto sa hovorí jednak o Koreji, jednak o okolitých krajinách, že sú to akoby kultúry nejaké kolektívne, nie individualistické ako u nás. Pretože naozaj tam je veľmi dôležité vlastne, akú skupinu ľudí má človek okolo seba, ku akej skupine patrí, kde sa nejak sám zaraďuje. Uh-huh. A je to napríklad, keď sa stretnú dvaja Korejčania, úplne, že sa nepoznajú, tak ako sa oni sa k sebe správajú, takže najskôr musia zistiť, kto z nich je vyššie, alebo je to na nejakej takej neutrálnej báze? Toto je veľmi dobrý postreh. Presne tak nejak funguje. Ja to samozrejme poznám iba z pohľadu cudzinca. Uh-huh. Ale tak toto je samozrejme aj pri cudzincoch. Tí ľudia sú často zmetení, keď uvidia mňa ako cudzinku, alebo teda nás. A snažia sa čo najrychlejšie akoby zistiť, kam patríme, kam nás majú zaradiť. Pretože pre nich je to niečo, čo ich strašne zneisťuje. Je to človek mimo nejakých ich škatuliek a nevedia, kam ho teda dať. Takže čo je také dôležité? Tak rýchlo zistiť, kde je zamestnaný, z toho si odvodiť, či je to nejaká rešpektovaná pozícia, koľko asi môže zarábať. Mm-hmm. Pozriem rýchlo, hej, na jeho auto, či má teda manželku, či má deti a tak ďalej. Mm-hmm. Tak nejak to funguje. Už to troška prejáňam, ale
Približne tak. Mm-hmm. Ale neznamená to, že sa potom k tým ľuďom aj nejako odlične správajú. Proste len v ich ako keby tom mindsete je to, že treba to proste zaradiť a teda, aby som ja bol pokojnejší, tak viem, že kam patria, ale správam sa asi normálne. Áno, áno. Ja si myslím, že celkovo ako tá úroveň správania je nastavená nejak tak východiskovo slušne. Ako to nie je, že by človek zrazu začal byť drzý alebo niečo podobné. Skôr by som povedala, že to už potom je prípad pre také, treba z nejaké konfliktné situácie. Mm-hmm. Že keby nastal nejaký konflikt, tak automaticky človek vie, že akoby ja sa cítim byť postavený vyššie než ten druhý. Mm-hmm. Hej? A na základe toho sa môžem správať. Ako sa oni teda správali, k vám alebo správajú, keď ste prišli, keď ste akože cudzinci vlastne? Sú priateľskí Korejci? Tak to je zase široké spektrum faktorov, ktoré na to vplýva. Mm-hmm. Veľa ľudí, ktorí tu boli ako cudzinci alebo aj známi, zvyknú napríklad rozprávať, že Korejčania nie sú veľmi priateľskí, hej? Mm-hmm. Že sú takí chladní alebo človek nevie, čo má od nich čakať. Nepovedala by som, že je to úplne pravda. Na tom má zrejme svoj podiel práve to, o čom sme hovorili pred chvíľou, že nevedia úplne, kam toho človeka zaradiť. Hej. Nevedia, ako sa majú k nemu správať. A druhá vec je samozrejme jazyková bariéra. Ja viem po korejsky len veľmi základne, takže nemôžem sa s nimi dať do nejakej extrémne plynulej konverzácie. A taktiež samozrejme vyzerám inak. Hej. Na mne vždy budú vidieť, že som cudzinka. Takže aj voči tomu majú určitý rešpekt. To znamená, že oni v podstate vždy, keď niečo potrebujem, tak sú naozaj veľmi slušní, sú veľmi ochotní. Ale zároveň nie je to také, že by sa mi nejak aktívne trebárs vyhľadávali priateľstvo so mnou alebo teda s cudzincami, alebo že by sa sami dali do reči a podobne. Ale samozrejme, keď to človek vníma v tom korejskom kontexte, tak ja im to ani nemám za zlé, ani to nechápem ako niečo negatívne. Jednoducho, to je proste situácia, z ktorej vychádzajú, no musím to rešpektovať. Ty sa teda tam dohováraš po anglicky? On je to v skutočnosti tak, že veľmi často môžeme rozprávať po slovensky. Tým, že vlastne my tu žijeme na univerzite, kde sa vyučuje čeština aj slovenčina, tak fakticky ľudia na tej katedre, jednak zamestnanci, jednak aj tí študenti, hlavne vo vyšších ročníkoch, slovenčine rozumejú. Takže môžem si tu takto vyjsť pred dom a osloviť niekoho po slovensky a je aj šanca, že mi bude rozumieť, hej, ak to bude niekto od nás z katedry. Inak tá angličtina ako v hovorenej reči veľmi človeku nepomôže. My bývame v podstate v takom malom mestečku, dalo by sa povedať možno, že až dedine, a tu naozaj ľudia bežne neovládajú angličtinu. Občas sa stane, že je nejaký nápis aj po anglicky, ale to je asi tak všetko. Takže snažíme sa skôr po korejsky, čo sa dá. Sú ľudia, ktorí aj po anglicky vedia, samozrejme angličtina sa v škole vyučuje. Na druhej strane, to je vlastne súčasťou tejto korejskej kultúry, že tí ľudia sa boja stratiť tvár, takže kým si nie sú 100% istí svojou angličtinou, tak ju radšej nepoužijú. Čiže niekedy, keď už fakt riešime niečo dôležité, čo neviem vyjadriť inak ako po anglicky, tak to občas skúsim. Ono, tí ľudia sa občas aj chytia, ale málo kto po anglicky odpovie. Že pre nich je teda, to som tiež niekde postrehla, ako keby trápne, alebo teda, že nechcú pochybiť, teda nerozprávajú po anglicky, pokiaľ to 100% nevedie a takto je to vo všetkom, čo mu úplne 100% nerozumejú? Presne tak, áno. To je akoby, ono sa to hovorí, že stratí tvár, hej, ale tým pádom oni by to tak brali, že by nejak pochybili, stratili by napríklad môj rešpekt alebo podobne. To, že zrejme nejak tak východiskovo podvedomí si myslia, že ja neviem, aby som ich potom za to nerešpektovala, alebo by som si z nich mohla robiť žarty za to, že urobili nejakú chybu. Hej. To už ani nemusí byť niečo vedomé, jednoducho takto sú nastavení. Takto to často býva, to nie je kultúra, kde by si človek len tak priznal svoj omyl. Z toho mi teda nejak tak vychádza, že sú asi, že chcú byť vo všetkom 100% a sú aj veľmi pracovití? Áno, to je jedna z vecí, ktoré sú o Koreji známe. Označila by som to možno ako nejaký workoholizmus. Nepovedala by som, že je to stále dobrovoľné. Ale áno, je tu zvykom vlastne pracovať veľa, dlho. Zvykom je takisto množstvo nadčasov. V tomto sa pravidelne umiestňujú na prvých priečkach v rámci krajín sveta. Je to taktiež ale zakorenené v celej tej korejskej kultúre, pretože tá pracovná kultúra je neoddeliteľná od tej korejskej v zmysle, že
tak ako človek patrí do tých svojich akoby škatuliek, hej, v rámci spoločnosti, tak takisto patrí ku svojej firme. To znamená, že sa očakáva, že bude ako keby ku firme lojálny a dá jej všetko. Takže potom sa stávajú také veci, ako že napríklad zamestnanci nezvyknú odchádzať skôr, než odchádza šéf, čo sa teda môže natiahnuť do neskorých večerných hodín. Alebo teda, že ku práci patria aj nejaké pracovné večere, alebo teda posedenia vonku s kolegami, obchodné večere a tak ďalej. Často vlastne človek strávi celý deň v práci až pomaly do večera a potom ešte večer musí tráviť znova s kolegami alebo so šéfom a podobne. Takže nepraje to úplne rodinnej situácie, alebo tomu, že by rodičia ako u nás trávili viacej času so svojimi deťmi popoludní, večer a tak. To sa tiež budem potom pýtať, len teraz ma napadlo popri tom, že či vôbec u nich je nejaký taký trend premyšľania, že či ich tá práca baví. Pretože u nás na Slovensku mám pocit, že sa dostáva do popredia teda aj to, že keď chceš niečo robiť, tak nech ťa to baví, nech ťa to robí šťastným. Že majú oni vôbec niečo takéto, alebo ich to ani nenapadne, že proste iba rob. Mne veľmi ťažko odpovedať takto za Korejčanov. Hej, samozrejme, nevidím takto každému do hlavy, ale áno, keď sa človek rozpráva obzvlášť s tou mladou generáciou, tak aj oni majú podobné sny a predstavy ako my, hej, že radi by niečo robili, čo ich aj naplňa. Zase druhá strana toho problému je, že ako to potom vyzerá v realite. Hej. Je tu veľký súboj o pracovné miesta. Každý chce byť najlepší, robí vlastne všetko preto, aby dostal nejaké miesto trebárs vo vysnenej firme, hlavne v takých tých veľkých korporáciách. Takže no, nevždy je to úplne na tom človeku, že keď si spočíta, či sa mu to vyplatí, radšej miesto v dobrej firme alebo radšej robiť niečo, čo ho baví, tak sa nečudujem, že si často vyberú tú prvú možnosť. A je to u nich teda tak, že majú ako keby na prvom mieste skôr tú prácu alebo tú rodinu, ak na ňu nemajú toľko času? Že aká je tam možno ten work-life balance? Ťažko povedať. To je tak široká problematika. Ako, ja neviem, hej, možno, že ľuďom to vyhovuje tým, že sú zvyknutí na tento systém od malička. Jednoducho už keď to dieťa vyrastá s tým, že tí rodičia nie sú do večera doma, že možno ten otec, že ho vidia až niekedy cez víkendy, tak im to pripadá ako štandard, hej. A ako oni trávia svoj voľný čas? Alebo ako vy trávite? Veď aj tvoj muž, vieš, chodí do práce, takže čo sa dá robiť? Čo radi robia Korejci? V podstate, no, voľný čas. Už na základe toho, čo sme hovorili pred chvíľou, tak ten voľný čas častokrát nie je až taký rozsiahly ako trebárs na Slovensku. Hej. Samozrejme závisí od zamestnania. Určite sú aj tu povolania, ktoré toho voľného času majú viac. Často sa napríklad stáva, že jediný voľný deň, ktorý treba z rodiny majú, je nedeľa. Mm-hmm. Takže vtedy, keď človek vyberie vonku, tak všetky tie rodiny sa húfne vyberú do parkov, zábavných parkov. Je tu strašne veľa takých atrakcií, akože presne v štýle Luna parkov a podobne. Potom samozrejme pre tých mladších často, ešte čo nemajú rodiny, tak sú populárne bary a karaoke a takéto veci. Že niekedy to tak vyzerá, akoby že si ľudia chcú to množstvo práce, množstvo stresu potom kompenzovať nejakou takou rýchlou, instantnou zábavou. Hej? Že proste nahrnú sa do tých Luna parkov a teraz vyskúšajú tam všetky tie veci a jedlá a farby a fotky a podobne. Že už keď majú trebárs len ten jeden deň v týždni, takže už si ho užijú naplno. To som tiež sa teda dočítala, že práve keď sa takto intenzívne chcú, takže aj veľa pijú. Je to pravda? Je pravda, áno, že tu je dosť taká kultúra alkoholu, kultúra pitia v Koreji. A to je vlastne o Koreji aj známe. Ono je to jednak tým, že ten alkohol sa berie ako niečo spoločensky akceptovateľné, že je aj pomerne ľahko dostupný, je aj lacný. V podstate dá sa kúpiť všade. No a samozrejme ešte je to aj súčasťou tých rôznych pracovných schôdzok alebo pracovných večerí. Nie je to tak, že by ľudia pili alkohol počas pracovnej doby. Berie sa, že keď trebárs idú spolu potom večer so šéfom, s kolegami na nejakú večeru, tak samozrejme, že k tomu patrí alkohol. No a teraz samozrejme, k tomu patria aj také tie zdvorilostné zvyky, ktoré ešte sem tam prežívajú aj u nás na Slovensku, ale povedala by som, že už nie až v takej miere ako tu v Koreji. Presne takéto, že keď vám naleje starší, tak sa to patrí samozrejme vypiť. Koľkokrát naleje, tak toľkokrát pijem, hej, a tak ďalej. Čiže no, nie je to úplne zdravé, akoby jednak pre tých zamestnancov, pre tú kultúru celkovo, hej, pretože tento trend sa jednoducho šíri naprieč akoby všetkými zamestnaniami v podstate. A potom, no, tak aspoň som sa dočítala, že je tu celkom vysoké percento alkoholikov.
A aj vlastne vysoké percento ľudí, ktorí sú vyslovene závislí od alkoholu, aspoň teda podľa štatistík, čo som tak pozerala. No ale bežne sú tu napríklad všade reklamy na alkohol, dokonca aj čo sa týka žien napríklad, že vyslovene reklamy je, ktoré sú orientované na ženy. Treba z reklamy na pivo a podobne. Takže je to naozaj taký široký fenomén. Berie sa to ako bežná vec. A čo tak tradične oni pijú? Majú nejaký svoj alkohol? Alebo si to môžeme predstaviť ako víno a pivko? Majú vlastne svoje druhy alkoholu. A práve v prevažnej väčšine pijú iba tie svoje, korejské. Najznámejší asi soju. To je vlastne tvrdý alkohol. A dokonca, ak sa nemýlim, tak Južná Korea, myslím, úplne prvá na svete, akože v množstve vypitého tvrdého alkoholu na hlavu. Akože keď sa berie celý všetky druhy alkoholu, tak myslím, že my a rôzne iné európske krajiny ich predbiehame. Ale keď sa z toho odčíta také presne to pivko a vínko, tak zostávajú Korejci. To soju je naozaj veľmi populárne, to pijú všetci a všade. Majú aj nejaké svoje značky piva, majú potom také tie rýžové vína a podobne. Ten výber je celkom široký. Soju je niečo ako, ja neviem, ako by ste si to predstavili. Je to chuťou možno ako nejaká slabá vodka. Taká vodka s vodou. Čo ja mám rada, sú rôzne tie rýžové a ovocné vína. To je také príjemné, ľahké, má to taký nižší obsah alkoholu. Všetko sú to tradičné veci. Dajú sa tam nájsť aj pomerne chutné. No asi záleží od toho, aké má človek preferencie. Hej. Tiež ma zaujíma, že či keď teda ja som tu mala dievča, s ktorou sa rozprávali o Japonsku a ona vravela, že kvôli tomu, že aj teda ľudia presne z týchto azijských krajín tak veľa pracujú, takže ani si moc nevedia nájsť tých partnerov a že či sú tam nejaké páry, ktoré sa vyslovene boskávajú na ulici alebo vidíš takú tú lásku a také tie partnerské vzťahy ako keby. Akoby áno, vidieť tu páry, vidieť tu aj to, že si prejavujú náklonnosť, ale tie prejavy náklonnosti sú často iné, než by sme čakali. Ak treba porovnávame to, čo vidíme na Slovensku a tu v Koreji. To je presne to, čo aj človek často vidí v rôznych korejských seriáloch alebo filmoch, akože ono to vyzerá troška zveličenie, ale áno, tak to vyzerá. Že vlastne tu chodia tie páry, ktoré majú tie ladiace outfity, hej, máme rovnaké mikiny a rovnaké nohavice a tak ďalej. A teraz ako si, ja neviem, sa delia s nápojmi a s jedlom a skôr sú to ako keby také tie kvázi roztomilé prejavy lásky, hej, než aby sa tu priamo boskávali na každom rohu. Ako to vidieť pomenej, ale aj to sa občas nájde. Povedala by som, že od tej najmladšej generácie to tak stúpa, hej, že tí starší už si prejavujú naklonnosť čoraz menej a u tých mladších je to už vidieť. Aha, vieš tam nájsť alebo vidieť aj nejakých napríklad pár dvoch mužov alebo dvoch žien, že ako veľmi je tam vidieť nejakú LGBT komunitu? To je celkom zaujímavá otázka, pretože často sa tu napríklad stáva, že človek áno, ide po ulici a vidí napríklad dve ženy, ktoré sa držia za ruky, alebo dvoch chlapov, hej, že sa držia za ruky, no za ruky troška menej, alebo sa držia okolo pliec a podobne. Akože takto, keď sleduje taký ten jazyk tela, tak niečo také si všimne, ale väčšinou sa práve jedná len o kamarátov. To je proste akceptovateľný spôsob, hej, ako prejaviť kamarátstvo. Južná Korea nie je veľmi otvorená takto LGBT komunite a ja verím, že ako títo ľudia to tu musia mať dosť ťažké, to je konzervatívna spoločnosť. Takže nie, toto veľmi nevidať. Ty si spomínala aj v jednom rozhovore, že oni si strašne zakladajú na tom, ako vyzerajú. A mali my sme dostali, a ja som dávala na náš Instagram otázky akože o Južnej Koreji a pýtali sa tam ľudia, že či naozaj je to tak, že tí starší si chcú zachovať taký mladistvejší vzhľad. Povedala by som, že čo sa týka vzhľadu, ono je to samozrejme troška iné. Treba to hlavne vnímať v kontexte celého toho života. Že vlastne, ak tá žena si už v podstate od malička zakladá na svetlej pleti, vyhýba sa slnku a podobne, tak samozrejme, že tá je pleť v lepšom stave a teda dá sa povedať, že dlhšie vyzerá mladistvejšie. Takže áno, skutočne platí to hlavne o tých ženách, že jednoducho ešte keď majú 40-50, človek by im hádal o mnoho menej. Zase na druhej strane je pravda, že keďže sú tu populárne plastické operácie, tak mnoho z nich sa vlastne adresuje tento problém, že aby ľudia vyzerali mladistvejšie, hej, nejaké vyhladenie pleti, vrások, korekcia nejakých pigmentových škvrn a podobne. Takže áno, na jednej strane je to aj vec genetiky alebo teda životného štýlu. Na druhej strane samozrejme o to sa snažia.
A čo sa týka profesného života, tak samozrejme človek je viac naklonený tomu, aby si treba zakúpil nejaký produkt alebo celkovo uveril niekomu, kto vyzerá dobre, vyzerá mladistvo a podobne. Je tu na to dosť veľký tlak. A ľudia to berú tak, že samozrejme vylepšenie toho výzoru im môže potom pomôcť aj v tej profesívnej stránke. Ako máš pocit, že neviem, teda ja to vidím tak, že na Slovensku sú finančne celkom nedostupné tie plastické zákroky a operácie. Keď to porovnáš s tým so Slovenskom, že či máš pocit, že sú tam dostupnejšie finančne, alebo je to tak isto? Ja sa priznám, že nesledovala som cenníky. to ani ja len viem, že nie, napríklad nie veľa ľudí si dá napríklad upravovať brady alebo nosy, lebo ako tiež neviem, koľko to stojí, ale nepríde mi to, že to je od 100-200 eurách. Určite to nie je lacná záležitosť. Netreba to brať tak, že jednoducho je tu niečo také lacné dostupné, že budem chodiť na tie plastické operácie ako na klavír. Ale treba to zobrať v kontexte toho, akú človek prisudzuje hodnotu tým plastickým vylepšeniam. Že jednoducho, ak je to v mojom rebríčku priorit vysoko, tak samozrejme, že som ochotný tie peniaze na to dať radšej, než by som ich dal na čokoľvek iné. Hej. Možno, že na Slovensku by si človek povedal, že mám milión dôležitejších vecí, než je nejaké vylepšenie nosa. Ale keď si to človek spočíta a povie si, no a keď mi to zaručí proste lepšie miesto, väčší rešpekt, nájdem si, ja neviem, bohatšieho partnera, aj keď to mám prepočítavať na peniaze, tak si povie, tak možno sa mi tie peniaze vyplatí na to dať. Čiže tak nejak by som to skôr videla, je to vec hodnot, nie je toho, či je to lacnejšie, drahšie. Ale tak samozrejme, netočí sa všetko len okolo tých plastických operácií, hej, ale sú to také bežné veci v každodennom živote. Veľmi často napríklad sa stáva, že ja neviem, idem v metre, hej, a tam si vyťahne slečna celú kozmetickú taštičku a začne si maľovať očné linky, hej, všetko, že vlastne nastúpi z domu ešte len taká rozospatá. Kým dojdeme do centra Solu, tak už je z nej proste dokonale upravená žena, hej. Alebo že sedí v kaviarni a tam si teda ďalšia slečna vyťahne natáčky, začne si natáčať vlasy a podobne. Takže je to akoby, aj toto všetko je spoločensky akceptovateľné, hej. Že ja sa netvárim, že sa zobudím a že som nádherná, ale že môžem kľudne ísť niekde von a tam sa jednoducho upraviť, tam urobiť všetko, čo potrebujeme a berie sa, že to je tak nejak bežná vec. Napríklad naposledy, keď som bola v kaderníctve, tak tam prišiel, veľa mňa sedel taký pán, ten mal určite vyše 50-ky a prišiel tam, nechal si natočiť ofinu. Hej, to bolo krásne. Proste sedel tam, dostal tie dve natáčky, natočil si ofinu, odišiel preč. Že vlastne berie sa to ako norma aj pre tých starších. Jednoducho každý chce vyzerať dobre. A keď si tak zakladajú na tom vonkajšom vizuále, tak snažia sa oni aj nejako tak vzdelávať, že sú to takí, nechcem sa spýtať, že či sú inteligentní ľudia, ale že či tak, ja neviem, majú napríklad vysoké školy, alebo ako je to tam so vzdelaním? Vzdelanie je veľmi dôležité. Berie sa fakt, že je to top priorita. Nechcem úplne povedať, že to je spoločnosť postavená vyslovene na tituloch, ale často je tu veľmi dôležitá tá formálna stránka veci. To znamená, ak chce mať človek dobré miesto, potrebuje na to top vysokú školu. Tým, že ako som hovorila, o tie najlepšie miesta je naozaj veľký boj, jednoducho. Veľa vysokoškolákov, veľa dobrých kandidátov, takže človek sa musí snažiť, aby bol čo najlepší. No ibaže, aby sa dostal na tú top vysokú školu, tak musí byť najlepší už na strednej škole, hej, aby vôbec dokázal urobiť tie príjmačky. A teraz, aby sa vlastne dostal na tú dobrú strednú školu, tak by mal byť najlepší už na základnej škole. Hej, a to je vlastne kolobeh, ktorý sa začína niekde už dokonca v škôlke, že vlastne rodičia vyberajú nejaké výberové škôlky, lebo si myslia, že to je dobrá štartovacia čiara pre to, čo má nasledovať ďalej. Takže naozaj tí rodičia niekedy míňajú na to obrovské sumy peňazí na to vzdelanie, aby vlastne, keďže oni už vidia ten vzdialený cieľ, hej, v budúcnosti, aby tomu dieťaťu zabezpečili čo najlepšiu prácu. Takže niekedy to vyzerá tak, že je to skutočne až taká honba, hej, za tým čo najlepším vzdelaním. Samozrejme je neskutočne ťažké sa dostať na tie top univerzity. A tak to potom aj často vyzerá, že vlastne iba tá škola samostatná človeku nestačí, ale ešte potom tie deti alebo tí študenti popoludní chodia na rôzne doučovania, vyslovene, kde trávia celé hodiny až do noci, niekedy často ešte aj po polnoci a vlastne celý svoj život obetujú len štúdiu, ako celý školský život. A taktiež, aj keď človek už skončí univerzitu a zase chce sa dostať na nejaké miesto v nejakej veľkej firme, tak na to sú tiež vyslovene veľké testy, skúšky, na ktoré sa človek musí
riadne učiť, aby vôbec zložil skúšku na ten pracovný pohovor, hej, kde sa chce dostať. Takže to je niečo, čo si naši študenti nevedia ani predstaviť, že jednoducho tieto deti, oni nemajú skoro žiadny voľný čas, hej. Nie je to niečo také ako u nás, že môžem chodiť na 5 krúžkov každý deň na iný, lebo na to jednoducho nezostane čas. Ty to môžeš asi, teda neviem, asi vlastne to nemôžeš moc porovnávať, lebo si nezažila akože slovenskú škôlku, že nemáš tam dievčatko, ale teraz máš dievčatko v tej korejskej škôlke. Aké majú napríklad, oni majú tam už nejaké vzdelávanie, také minimálne, alebo v čom vidíš možno takéto tie veci toho, že tej vízie, že chcú lepšiu škôlku? My máme teda našu dcéru v dedinskej škôlke a naše kritérium bolo to, že je tu najbližšie, hej. To je asi všetko, na čo sme pozerali, keďže nejak neplánujeme tu byť tak dlho, aby sme deti pustili do školského systému, hej. Takže ja neviem, možno, že v tých fakt výberových škôlkach niekde v centre Soulu, ktoré sú teda aj primerane drahé, to vyzerá inak. Ale toto by som povedala, že ešte veľmi taká príjemná škôlka, ešte tie deti sa tam fakt väčšinou hrajú. Určite majú aj nejaké vzdelávacie aktivity, hej, to k tomu patrí, ale že by sa vyslovene niečo učili, ako nad rámec toho, čo si predstavujem, že sa učia v slovenskej škôlke, to asi nie. Ja mám pocit, že toto je ešte také skutočné detstvo. Na druhej strane, tak to je trieda ešte len trojročných, čiže možno, že už tie vyššie ročníky škôlkové vyzerajú inak. Uvidíme časom. Ako tam oni pristupujú k nejakej takej environmentalistike, alebo či tam dbajú na to, že proste, áno, máme tu nejaké klimatické zmeny a poďme teraz riešiť nejaké alternatívy plastu. Do akej miery je tam toto rozvinuté? Určite by som nepovedala, že to je téma dňa. Ako občas sa objaví niečo v správach, v zmysle, že ja neviem, má veľa odpadu a mali by sme urobiť toto, mali by sme urobiť tamto, ale že by to bola nejaká obrovská kampaň na to, aby sa nejak redukoval odpad alebo podobne, o tom sa nedá hovoriť. Ja napríklad mám vo zvyku kupovať väčšinou takú tú tuhú kozmetiku alebo proste čo sa dá tak bez obalov a tu je to veľmi, veľmi ťažké zohnať, ak vôbec niečo človek zoženie. Treba povedať, že oproti Slovensku si treba predstaviť, že je všetko ešte tak trojnásobne viac balené. A človek s tým veľmi nenarobí nič, pretože keď ide do obchodu, tak jednoducho všetko, absolútne všetko je zabalené, ak nie v jednom plaste, tak aspoň v dvoch. Papierové obaly tu nie sú takmer vôbec a jednoducho je zabalené každé ovocie osobitne, každý kus zeleniny osobitne. Takže napríklad, keď si chcem kúpiť jablka, tak väčšinou to vyzerá tak, že je vlastne nejaká plastová škatuľa, v nej je taký plastový podnos z iného druhu plastu, tam sú naskladané jablčka po jednom, ešte každé jablčko je v takej plastovej sieťke a to všetko je ešte zatavené do plastovej fólie. Hej. Takže takto nejak to vyzerá. Je to obrovské, obrovské množstvo plastu. Na druhej strane, je tu veľmi prísne triedenie odpadu. Skutočne sú tu vlastne tie odpadové nádoby rozdelené, hej, podľa materiálu a skutočne sa to kontroluje. Veľmi prísne sú za to vysoké pokuty, každý si na to dáva veľký pozor. Ale to samozrejme problém nerieši. Hej. Darmo, že ten stupeň recyklácie tu môže byť vyšší, ale jednoducho, ak si ľudia nezvyknú ten odpad redukovať, tak akurát ten problém o niečo odložia, hej, o pár rokov. Zaregistrovala som, že niektoré spoločnosti napríklad začali dovážať tovar v nejakých takých akoby vratných škatuliach. Že trebárs, ak si objednám nejaký tovar, trebárs aj jedlo, tak vlastne kuriér ho donesie akoby v takej veľkej látkovej škatuli na zips. Čiže ja si to z tej škatule vybalím, nechám ju pred dverami a potom, keď pôjde okolo najbližšie alebo proste kvôli tomu aj príde, tak ju vlastne v iný deň opäť zoberie. Čiže toto je jedna taká vec, ktorú som zaregistrovala a dokonca majú aj takéto vratné chladiace škatule na jedlo. Keďže často sa tu napríklad objednávajú aj mrazené alebo chladené potraviny. To je ďalšia vec, tu sa objednáva takmer všetko. Aj tu je obrovské množstvo balíkov, tu chodí všade za deň. A fakt, keď si človek chce objednať, ja neviem, mrazené meso, mrazenú zeleninu, čokoľvek, tak to príde jednak v hore plastu. Teraz ešte sú pritom tie plastové chladiace sáčky, hej, ktoré to držia, aby to teda sa nerozmrazilo. Takže to je také množstvo odpadu, ktorý sa teda ani nedá recyklovať. Ja ani neviem, kde by som skončila, aj tak to by som mohla vypočítavať všetko. No, tak toto na nešťastie funguje. Myslíš, že je to kvôli tomu, že sa ako keby boja, že aby tam nebola nejaká baktéria na tom? Alebo prečo, či asi si, neviem, či sa zamýšľala nad tým, že prečo je to tak strašne pobalené všetko?
Určite bude v tom hrať istú rolu aj hygiena. Ľudia to berú tak, áno, že všetko chcú mať radšej zabalené. To napríklad vidíme takto aj v škôlke. Akože všetko, čo by som ja možno zabalila, len tak, ja neviem, do servítky alebo čo, tak všetko je pekne v plastových vreckách, oddelené a tak ďalej. Hej, každý koláčik osobitne. Čiže určite to bude hrať svoju rolu. To je napríklad taktiež dôvodom, prečo tu ľudia veľmi nenosia látkové rúška, ale skoro vždy jednorazové, hej? Čo taktiež prispieva ako keby k tomu odpadu, ale jednoducho sú ľudia zvyknutí, že nie, to je nehygienické nosiť takto rúška, tak si musíme dať tie jednorazové a meniť ich teda, hej, viackrát denne. A keď tak možno dbajú na hygienu, tak je tam, že čisto? Napríklad na uliciach alebo v nejakých podnikoch, v reštauráciách? Nie, na uliciach si nemyslím, že je čisto. Ako keď človek príde do Soulu, pohybuje sa niekde v centre Soulu, má pocit, áno, že všetko je krásne, čisté, super moderné. Ale ako náhle vyjde von, už u nás v dedine a v okolí je tu veľa odpadkov a vôbec sa to nerieši. Vlastne aj tie smeti sa vyhadzujú takým spôsobom, že sa nechávajú vrecia akoby s odpadkami niekde pred domom alebo na ulici. Keď to ostane nevytriedené alebo sa to zabudne, tak to tam proste ostane, kde tu sa niečo vysype. A teraz odpadky sú v rieke, odpadky sú popri rieke. Nepovedala by som, že je to prehnane čistá krajina. A ešte my tu sme vlastne univerzitná dedina, takže všade sú samozrejme bary, karaoke, každé ráno predtým sú tiež hromady odpadkov. Pitná voda tam ako funguje? Asi nemáte ako my v kohútiku, že? Áno, my máme pitnú vodu. A vlastne tá voda je pitná, je bezpečná. Čo je druhá vec, je vlastne stav potrubí. Hej, toto je ten problém. Ak niekto býva v staršej budove, kde už sú nejaké nevyhovujúce potrubia, tak ľudia nezvyknú piť takto vodu z kohútika alebo si nainštalujú nejaký filter. My našťastie bývame úplne v novej budove, v relatívne novej štvrti aj v univerzite, takže malo by to byť bezpečné. Ale zase je pravda, že pijeme niekedy aj balenú vodu, ako snažíme sa to tak nejak kombinovať. Vnímaš nejako ty, ako ti pomáhajú technológie, alebo že ich je tam nejako viacej v Koreji, pretože je to technologicky akože veľmoc celkom, že prichádzajú odtiaľ nejaké najnovšie smartfóny, telefóny, proste tá technológia tam ide rýchlo. S čím sa ty stretávaš v bežnom živote? Každodennom? Ono je to celkom vtipné, lebo väčšinou, keď sa povie akože Korea, moderné technológie a tak ďalej, tak každý si predstaví nejaké tie roboty, hej, také ano. Futuristické vychytávky. Akože áno, je to väčšinou skôr také na efekt, áno, že kde tu je nejaký robot a proste robot vám pomôže, robot vybaví objednávku. Ale skôr by som povedala, že ten div toho technologického pokroku, to sú také úplné drobnosti. Čo človek kým nezažije, tak by ani nepovedal, že aké je to dôležité. Ja by som to prirovnala možno na Slovensku. Odkedy sa ráno zobudíš, až dokiaľ ideš večer spať, že by fungovalo všetko, na čo teraz nadávaš, že nefunguje. A to sú úplné drobnosti, ale je toho strašne veľa. Hej, napríklad, ja neviem, idem niekde autom, takže zadám do navigácie svoj cieľ a navigácia mi povie, tak tu je parkovisko, kde sa bude platiť 3 eurá, tu sa budú platiť 2 eurá za 2 hodiny a proste toto je ešte voľné a tu už nie je voľné, hej. Takže viem, idem. Vyjdem na diaľnicu, tam sa bude platiť mýto, hej, a teraz mám nejakú elektronickú skrinku v aute, takže nemusím zastavovať, to mýto sa teda zaplatí automaticky. A ešte aj telefón mi oznámi, no tak bude tu stanica na mýto, bude sa platiť toľko a toľko a choď teda do pruhu 1 alebo 2. Takže okamžite viem, kde mám ísť, hej, nemusím to vôbec riešiť. A teraz prídem na to parkovisko a zase z tej mýtnej kartičky sa mi odpočítajú peniaze, takže nemusím ani otvárať okienko, nemusím robiť nič. Alebo ja neviem, hoci len vyjdem z domu do nejakého prvého obchodíku, čo je na rohu a tam si dobijem kredit, dobijem si lístok na MHD, prevezmem si poštu od niekoho, vyberiem peniaze z bankomatu alebo zoberiem peniaze, čo mám v hotovosti, pošlam odtiaľ niekomu na účet. Proste všetky takéto pohodlné veci, ktoré si človek na Slovensku predstavuje, že bože, keby toto raz niekto urobil, tak všetko toto tu funguje. Takže takto si predstavujem tú futuristickú spoločnosť, hej, že jednoducho ľuďom uľahčuje život. Môžeš to povedať aj o nejakých takých, neviem, či si tam riešila nejaké také proste úradné veci, nejakú veľkú byrokraciu, že či tam tiež všetko funguje tak raz za radom, že šup, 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 alebo tam musíš zrovna na tieto veci čakať tak ako na Slovensku. Nie, funguje to ukážkovo. Ja, tak zoberieme to na príklade, hej, cudzineckej polície.
keďže my tam trávime dosť času, vždy keď je to teda nutné. Aj tak by som povedala, že oproti Slovensku veľmi málo času, pretože veľa vecí sa rieši online. Ale zoberme si takú ukážkovú návštevu, hej. Prídem na tú cudzineckú políciu, berie sa, že som teda cudzinec, takže nemusím mať ani korejské číslo, ani korejské nejaké apky a podobne. Ale ako náhle prídem, tak sa zaregistrujem kvôli koronavírusu, hej. A to takým spôsobom, že zavolám na číslo, ktoré je tam napísané. Ako náhle zavolám, systém ma zaregistruje, hej, že o tejto hodine, minúte som tu prišla, že neskôr, ak by chceli trasovať, tak teda okamžite vedeli, že odvtedy do vtedy som tu bola. Takže vôjdem dovnútra a teraz, hej, napríklad ja, čo som tam chodila s malými deťmi, je tam hneď kútik pre malé deti, je tam miestnosť na dojčenie, je tam mikrovonka, chladnička, môžem si tam odložiť, čo chcem. Hej, samozrejme, ja som tam objednaná už na presný čas, cez internet, takže prídem, čakám tam 5 minút, možno 10 minút, keď je tam extrémne veľa ľudí. Proste čokoľvek tam potrebujem doplniť ku tým materiálom, čo mi chýba, tak tam dokážem vybaviť. Je tam hneď automat na fotky, je tam kopírovací stroj, kde si to môžem proste okopírovať. Mám tam úplne všetko, čo potrebujem, aby som to čo najrýchlejšie vybavila. Takže väčšinou to funguje tak, že tú miestnosť na dojčenie nestihnem ani použiť, lebo jednoducho išlo to tak rýchlo, že zrazu je všetko hotovo. Takže toto je taká bežná realita na úradoch, s ktorou sa stretávame, a to je teda verejný sektor, hej. Takže samozrejme v tých súkromných, napríklad ambulanciách a podobne, to vyzerá ešte o level lepšie. Ty si spomínala, že ty chodíš autom. Ako hodnotíš dopravu, alebo akí sú oni šoféri Korejci? Ja to hovorím, že chodím autom, hej, ale tak v skutočnosti šoferuje manžel. Ja neviem, či by som si na to trúfla. Akože asi hej, keby som bola nútená, ale tá doprava je celkom také dobrodružstvo občas. Ten korejský vodičák sa robí celkom jednoducho a celkom krátko, takže tí ľudia potom idú na cestu nie úplne pripravení. Čo je ale zaujímavé, tak ono nie je to také nebezpečné ako jazdenie po Slovensku. Hej, samozrejme, my keď jazdíme tu v okolí Soulu alebo priamo v meste, tak je to také, že proste po 10 pruhov všade a podobne, strašne veľa aut, strašne veľké zápchy a podobne. Ale zase mnoho tých akoby šoferských chýb sa vyváži tým, že sú tie cesty šikovne vymyslené. Napríklad to, že sú všade semafory. Hej. To je kvôli tomu, že jednoducho ľudia nevedia, ako majú dať prednosť. Proste keď nefunguje semafor, tak to je katastrofa, lebo nikto nevie, kto má ísť. Hej. Že nejaká hlavná cesta, vedľajšia cesta, to sa absolútne nerieši. Takže áno, na každej križovatke, aj keď je to úplne dedinská križovatka pri dvoch domoch, tak je tam semafor. Alebo napríklad všade sú takmer dvojprúdové cesty. Že vlastne vôbec sa tu neobieha tak ako na Slovensku. Hej? Že musím niekoho obiehať a zájsť tým do protismeru. Takže myslím si, že týmto sa vyfiltruje veľa možných nehôd. Čiže je to v tomto ohľade pohodlnejšie. A áno, dá sa to zvládnuť, aj keď človek príde vlastne z iného prostredia. Hej? Že nie je to taký šok. Vlastne práve kvôli týmto veciam. A šoferujú tam prevažne muži? Nie, myslím si, že šoferujú rovnako ženy aj muži. To nie je to nejak obmedzené. Jazdia rýchlo? Áno, musím povedať, že jazdí sa celkom rýchlo, dosť málo opatrne. Zase na druhej strane tie rýchlostné limity sú nižšie. Myslím si, že na diaľnici, ja teraz neviem, že či je maximálna stovka alebo 110. Myslím si, že 100. To by som musela overiť. Ale každopádne je to relatívne malá rýchlosť. Hej? Takže aj keď niekam ideme vyslovene po diaľnici, že je to vzdialené 2-3 hodiny, tak to trvá o dosť dlhšie, hej? Než by to trvalo na Slovensku. Že sú tam asi možno opatrnejší, že chcú tie pravidlá mať také umiernejšie. Oni sa takto poistia presne radšej zákonom. Čo sa týka jedla, tak aké je klasické korejské jedlo? Myslím si, že v prípade Korei sa dá hovoriť o celej korejskej kuchyni, že vlastne veľmi veľa tých tradičných jedál, ktoré teda oni považujú za svoje. Samozrejme, že Korejčania oni tým, že sú takí hrdí na národ, že sú takí hrdí na všetko to svoje, tak aj tú korejskú kuchyňu považujú za najlepšiu na svete. Hej. To všetko je vlastne podľa nich z Korei akoby pôvodom. No, tak samozrejme legendárne kimči, to asi pozná každý. A potom rôzne druhy, ja neviem, takých tých vývarov s cestovinami, to čo by sme my asi nazvali, že rámen, tak to sú veľmi populárne jedlá, potom rôzne opekané mäsa a podobne. Ťažko mi takto nejak vybrať, akože jedno jedlo. Ja už to beriem, akože ja už som si to tak zobrala za svoje, hej, že pre nás už teraz musím normálne rozmýšľať, že čo je vlastne korejské jedlo. A čo nie? Korečania fakt sú na to veľmi zaťažení. Oni zbožňujú jedlo, zbožňujú jedenie.
Takže ono sa aj tak hovorí akože žartom o Korejčanov, že všade, kde prídu do zahraničia, tak ako prvé hľadajú korejskú reštauráciu, hej, aby sa mohli najesť. Nič nie je také dobré ako korejské jedlo. Takže aj väčšinou sa stáva, že keď si treba chceme dať západné jedlo, tak vždy je to náležite pokorejčené, aby im to chutilo. Čo v preklade znamená, že ja neviem, vo všetkom je veľa cukru napríklad, hej, že do špagiet sa dáva veľa cukru a takto, oni majú takto aj také sladké chute. Na všetkom je kukurica, zbožňujú kukuricu, a také tie, ja neviem, hot dog akoby v kukurici a podobne, tiež samozrejme pocukrovaný a takéto veci. Ale ako korejská kuchyňa musím povedať, že je veľmi chutná a vo všeobecnosti. Ona je vlastne postavená na surovinách, ktoré sú veľmi čerstvé, veľa rýb, veľa morských plodov, veľmi veľa zeleniny a tradične to bolo tak, že sa jedlo aj málo mäsa. Takže v podstate je to veľmi zdravá a vyvážená strava. Ja to vidím aj na tom, že ako sa stravujeme bežne doma, keď si varíme korejské jedla, na tom, ako sa napríklad stravujú deti v škôlke. Takže ak by to takto fungovalo, tak áno, je to skvelý spôsob, hej, ako sa prestravovať v zdraví až do vysokého veku. Na druhej strane, čo sa týka tých mladších generácií, tak tí už sú dosť ovplyvnení západom. Prišli tu rôzne fast foody a takto, taká tá móda toho fritovaného kuraťa. Hej, takže mladí sú schopní proste ísť na večeru a dať si to fritované kura a nič k tomu, hej, proste kura s kuraťom. Takže no, už u tých mladších napríklad vidno, že sú aj niekedy obézni a podobne. Niečo, čo u tej staršej generácie vydať veľmi, veľmi zriedkavo. Je to trošku tak, neviem, ty si navštívila Koreu už aj predtým? Ako predtým? Áno, ale iba zbežne, iba zbežne. Toto je taký prvý dlhší pobyt. Že či máš pocit, že ako keby tá mladšia generácia tak viac tlačí ten západný svet v tej Koreji? Neviem, či na toto sa dá nejak odpovedať. Že teda viac jedia fast foody, alebo teda, že viac sa boskávajú, možno vtedy to tam ešte nebolo, že u tej staršej generácie je to stále také tabu možno. Áno, dá sa povedať, že v tomto ohľade, alebo že v nejakých ohľadoch tá korejská mládež vyzerá akoby viac západne, alebo že sa správa viac západne. Na druhej strane by som povedala, že tá korejskosť je, to je jednoducho také silné, že to sa nedá z človeka vykoreniť. Potom už keď sa človek s nimi rozpráva, tak vidí, že sú úplne myšlienkovo nastavení veľmi korejsky. Hej, že to je možno, je to akoby jeden z prejavov, hej, napríklad, že toto sa nám na západe páči, toto z toho jedla si preberieme, toto si preberieme z kultúry a tak ďalej, že ja neviem, budeme oslavovať teraz toho západného Valentína alebo západné Vianoce, čokoľvek. Ale jednoducho ten zvyšok zostáva stále veľmi silno korejský. A sú, čo sa týka rodín, tak sú ako keby prísni tí rodičia, že je tam, vravila si teda, že na deti je kladený veľký tlak, čo sa týka vzdelania, ale že či, ja neviem, môžu nejak proste mať nejaké záracha alebo nejak tak vyvádzať, že aká je tá mentalita tej korejskej rodiny? Tak toto neviem povedať, keďže ja nie som v tej rodine akoby v súkromí, hej. To je akoby stále platí to, že jednoducho také veci sa na verejnosť nevynášajú. Hej? Takže ja by som sa to nemala ako dozvedieť. Navonok všetko musí vyzerať veľmi harmonicky a veľmi dokonalo. Takže neviem. Ale ono, no viete, ako takto. Ťažko sa deťom vystrája, keď nemajú kedy vystrájať. Hej? Tým, že sú celý čas v škole. V škole. Čiže oni ani nehovoria o nejakých svojich zlých pocitoch alebo problémoch? Korejci? Celkovo takéto duševné zdravie v Koreji sa veľmi o tom nehovorí. To sa berie ako určitý druh zlyhania, hej, mať nejaké psychické problémy. Proste sa to berie tak, že tlaku má človek nejak odolávať, alebo niekde si potom vybiť ten stres, ale toto nie je veľmi téma. Akože veľmi, veľmi pomaličky sa niečo objavuje. Minule som si všimla v dedine nejaký plagát na nejakého psychológa, ale je to fakt ešte stále zriedkavé. To som sa chcela spýtať, že tuto je to, ako keby na Slovensku sa to tlačí do popredia, že treba sa starať proste aj o to svoje vnútro, že tam asi nenájdeme nejaké poradne telefonické alebo nejakých duševných psychológov na každom rohu, že tam teda proste sa máš s tým vysporiadať sám a potom vyjsť na ulicu, že som OK a všetko teda je aj v poriadku. Áno, asi kvázi by sa to dalo takto povedať. Jasné, že určite tu budú nejaké aj poradne, teda odborní poradcovia a podobne. Ale ako všeobecne tá spoločnosť je nastavená tak, že
nie je to niečo, o čom by človek nejak, o čo by teda rozhlasoval, alebo o čom by hovoril len tak konverzačne, že proste, hej, mám nejaký problém a riešim to, hej, s odborníkom. Aký je záujem, teda ty si pravila, že tvoj muž učí slovenčinu a češtinu, aký je ten záujem Korejcov o tieto dva jazyky? Takto, manžel učí iba slovenčinu, ono je teda rozdelené, že učenie slovenčiny, češtiny. Tak Korea je veľký investor na Slovensku. Vlastne to určite ľudia aj vedia, hej, veď sú tam obrovské, obrovské podniky. Takže v podstate je to dobre v tom, že oni potom celkom ľahko nájdu prácu práve v týchto spoločnostiach trebárs alebo v iných firmách, ktoré obchodujú so Slovenskom v Českom a že ich je teda čoraz viac. Tak áno, ja si myslím, že z tohto hľadiska je to perspektívny odbor. Aj tým, že vlastne tých ľudí, ktorí ho študujú, tak je relatívne málo. A vlastne to je podobné ako u nás s tou sinológiou, hej, tak tiež nie veľa ľudí, ktorí sa venujú napríklad takto orientu Číne, Koreji, čiže funguje to presne takto obojsmerne. Je nejaká taká tradícia, ktorá sa ti veľmi na Koreji páči, čo oni praktizujú alebo majú? Mne sa veľmi páči napríklad ich kultúra, čo sa týka mŕtvych, akože zosnulých. Ono, celkovo tá spoločnosť korejská je veľmi orientovaná na tú rodinu a samozrejme k tomu patria aj tí predkovia. Jednoducho aj starší príbuzní majú veľmi dôležité miesto v tej hierarchii rodiny a rovnako aj tí predkovia, ktorí už sú teda po smrti. Hej. Takže pre človeka je veľmi dôležité, že do nejakej rodiny patrí, že patrí do nejakého rodu, že v ňom pokračuje. Takže vlastne aj ľudia si veľmi ctia svojich predkov. Zvyčajne je to tak, že majú aj niekde doma, ako nemusí byť vyslovene vystavené, ale často bývajú aj vystavené nejaké ich obrazy alebo aspoň také tabuľky s menami. A vlastne každý nejaký tradičný sviatok zahŕňa aj určitý spôsob prejavenia úcty voči týmto predkom. Takže napríklad aj keď je ten lunárny nový rok a podobne, tak vždy, ako keby sa tá rodina zíde a okrem toho, že teda aj rodina je pospolu, tak vždy sa aj rituálne nejak uklonia tým svojim predkom, nechajú im nejaké jedlo, hej, nejaké obety kvázi. Čiže takto nejak to vyzerá, že sa stále na nich pamätá a podobne. Ale čo je zaujímavé, že vlastne akoby táto úcta alebo všetky tieto prejavy sú presunuté do toho domova. Že nie je to ako u nás, že teda chodíme na tie cintorínie a necháme tam tie plastu a vence a neviem čo, alebo musia byť krajšie ako má sused a podobne. Hej. Tu taktiež ľudia chodia na hroby, ale vyzerá to úplne inak. Väčšinou tie hroby sú tak rôzne roztrúsené po krajine. Hej, že idem napríklad po lese a teraz v lese je nejaký chodníček, tak zabočím na ten chodníček a z neho ide ešte jeden bočný chodníček a dostanem sa na čistinku a tam sú hroby. A to vyzerá tak, že väčšinou môže to byť nejaký iba akoby taká mohyla, hej, alebo kopa hliny proste. Niekedy je tam nejaká malá tabuľka a podobne, že nie sú to nejaké obrovské kamenné dosky. Takže väčšinou to vyzerá takto. A aj tí ľudia, keď na tie hroby chodia počas sviatkov, alebo aj mimo nich, tak to vyzerá tak, že prídu tam, pokosia tú trávu okolo, občas tam nechajú, hej, nejaké jedlo alebo niečo podobné, ale veľmi málo vydať vôbec nejaké kvety napríklad, alebo plasty, sviečky vôbec, ako väčšinou je to fakt také, akože v súlade s prírodou, povedala by som. Takže to je veľmi sympatické. Keď vravíš, že tam je taký silný základ tej rodiny, tak sú tam nejaké rozvody? Prichádza to do úvahy, že sa vôbec niekto rozvedie? Samozrejme, že rozvody existujú, ale asi si to ľudia viac premyslia. Tá spoločnosť nie je veľmi naklonená takým, povedala by som, nielenže rozvedeným, skôr takto samoživiteľom a podobne. Je to dosť ťažké už tým, že sú tu vysoké životné náklady, je tu veľmi drahé bývanie a podobne. A hlavne pre ženy je to dosť ťažké, pretože ženy zvyčajne, veľa žien, už keď má deti, tak ostáva v domácnosti. Hej. Takže ono, ten rozvod by bol pre ne dosť nevýhodný. Samozrejme, že to sa tak nedá paušalizovať, ale fakt napríklad tých slobodných matiek je tu veľmi, veľmi málo. Nechcem nejak akože veľmi preberať toto, že či sú tam akože nejak ženy potlačené, ale ešte ma zaujíma, že či napríklad naozaj je to tak teda, z toho vyplýva, že ako keby žena sa nemôže zameriavať až tak veľmi na tú kariéru, že ja neviem, na proste čele nejakej korporácie bude 100% muž a nebude to žena? Tak určite žene akoby teoreticky nič nebráni v tom, aby sa orientovala na kariéru. Určite sa to dá, akože sú ženy, ktoré si vyslovene povedia, že
budú sa venovať kariére a ničomu inému. Hej, to vlastne celkom taký silnejúci trend. Aj preto by som povedala, že ženy začínajú samozrejme rodiť neskôr, zakladajú si rodiny neskôr, pretože tiež je pre nich kariéra dôležitá. Na druhej strane, áno, môže sa stať, často sú také zhody okolností, že jednoducho, keď sa žena rozhodne, akoby nie že skončiť s kariérou, ale že keby chcela mať aj rodinu, tak je veľmi ťažké vyvážiť obe tieto veci. Mm-hmm. Že jednoducho, ak sa človek chce venovať rodine, nemôže sa 100% venovať kariére. Ako možno tá žena to vidí inak, ale ten zamestnávateľ by to asi formuloval takto. Mm-hmm. Takže často sú takéto prípady. Takže no, zamestnávateľ veľmi nemá dôvod akože vychádzať ústrety napríklad žene, matke a podobne. Uh-huh. A existuje tam niečo také, že otec na materskej? Otcovia majú takú možnosť. Je to v zákone dovolené, podobne ako na Slovensku. Ale ja som sa dívala na štatistiky a využíva to veľmi, veľmi málo mužov. Tiež to pomaličky rastie, ale stále sú tu veľmi, veľmi nízke čísla. Ja nepoznám tu nikoho osobne, kto by bol ako muž na materskej. Jedna vec, čo sa ako muži vyjadrujú, čo som sa dočítala, je teda to, že ono je to síce zákonom dovolené, hej, ale druhá vec je tá, že ako sa k tomu postaví ten zamestnávateľ. Ako nie je to perspektívny zamestnanec, keď je ochotný odísť na to, aby sa venoval deťom, hej. Proste z pohľadu korejského zamestnanca je to zvláštne. A ešte jedna z posledných otázok, že či sú tam nejakí bezdomovci, alebo je tam pekný systém v tom, že je tam, ja neviem, veľká zamestnanosť? Sú tu aj bezdomovci. Ono, ako som už vravela, tak to bývanie je tu dosť drahé. Mm-hmm. Takže áno, je aj toto tu problémom. Na druhej strane, ono niekedy si človek nevšimne vyslovene, že sú to bezdomovci. Hej, akože, čo je tu napríklad rozdielne, že tu existujú tie kúpeľné domy. Takže, čo je vlastne ako keby také verejné, no, kúpeľné miesto vlastne, kde sa môže prísť človek okúpať a podobne, že aj títo ľudia majú také nejaké dôstojné podmienky, majú možnosť, že proste sa prísť aspoň umyť alebo podobne, že vyzerajú trocha, že človek by niekedy na nich nepovedal, že sú to bezdomovci. To sa vlastne teraz riešilo v súvislosti s pandémiou, hej, že predpokladalo by sa, že tieto kúpeľné domy sa zavrú ako prvé, keďže je to veľmi také nehygienické prostredie, hej, z hľadiska toho prenosu vírusu, ale ostali otvorené po celý čas. A práve toto bol ten argument, hej, že aby sa aj tí ľudia bez domova mali kde umyť. To je také celkom zaujímavé. Taký, hej, taký druhý pohľad, že úplne taký opačný, ako by sme si myslím, že na to zvolili my. Ty si spomínala v rozhovore, že teda už sa chystáte na Slovensko. Je to pravda? Áno, áno, tak pomaličky už by sme sa aj vrátili. Myslím si, že 3 roky je celkom dosť. Na čo sa ty najviac tešíš v takom, v tej už slovenskej domácnosti alebo na tom Slovensku? Určite, tak samozrejme, okrem takých tých klasických vecí, že rodina a známy a podobne. Teším sa, že dokončíme dom, že sa konečne nastielujeme do nového domu. Teším sa na folklór, na svoju folklórnu skupinu, že konečne budeme pokračovať v spievaní. A aj na to, že teda ja sa budem ďalej venovať, hej, kariére. A už takáto trojročná prestávka mi úplne stačila, takže teraz dúfam, že sa vystriedame, že si to opäť podelíme, takže teším sa, že idem pracovať. Ešte sa spýtam na tú knižku, ktorú si ty teda napísala, vydala. To nie je cestopis, ako si ty hovorila, že teda aj keď je to o Ázii. Sú to také nejaké poznatky alebo také nejaké tvoje hinty z ázijských krajín. Ty si si to nejak začala zapisovať hneď od začiatku, že toto sa mi páči, toto je to takto, alebo proste ako prišiel ten nápad tej knižky? Ja si všeobecne zapisujem všetko, hej, čo ma očarí, takže to, a mňa očarí 10 vecí denne. Takže stále som si to aj nejak poznačila, že toto musím niekomu povedať, to bude super. Iba že potom predsa len človek, hej, keď je preč od všetkej rodiny, tak som každému rozprávala a už som si nepamätala, komu som čo povedala, už som sa cítila trápne. Tak som potom začala písať blog a som im vždy poslala link, že prečítajte si. No a tak sa to nejak časom vyvinulo, až najprv bol blog, potom k tomu pribudol Instagram, no a nejak prirodzene z toho vznikla kniha. A ešte posledná otázka, kde sa ti najviac páčilo z týchto ázijských krajín? Určite na Tajvane. Nie je to tak, že tie nejaké ostatné krajiny sú horšie. Záleží, čo človek hľadá. Hej. Všade sú úžasné veci. Všade je napríklad úžasná príroda, ako dajú sa tu nájsť krásne pamiatky, krásne miesta a tak ďalej. Ako sa hľadiska turistu, asi ktorákoľvek z nich je fajn. Ale na Tajvane určite
najlepšie ten charakter ľudí. Vlastne aj to, ako sa človek cíti vlastne prijatý, dá sa povedať. Takže pre mňa to bolo určite najpríjemnejšie miesto na život. Tak ešte také odporúčanie pre nás, pre Slovákov, ísť do Tajvanu alebo niekam inam. Alebo zrovna je to Tajvan. Tak to hovorí sa na Tajvan, lebo to je ostrov. Tak na Tajvan. Mhm. Jasné, ako ja, keď budete mať možnosť, tak sa choďte pozrieť všade. To je úplne, bude Korea alebo čo. Ale áno, ak zvažujete akože výlet do nejakej takej destinácie, treba sa pozrieť aj na Tajvan. Ono to nie je až také známe a človek by to možno nezahrnul, hej, do svojho zoznamu často, ale stojí to za to. Je to ako taká čistejšia Čína a ako taká srdečnejšia Korea. Ďakujeme veľmi pekne, Dominika, že si našla čas, že si nám porozprávala. Určite by sme toho mali ešte veľa čo prebrať. Ale teda máme tu celkom príjemnú hodinku, takže ďakujeme za ten čas. A nech sa ti teda samozrejme darí a keď budeš na Slovensku, tak sa kľudne ozvi a nech sa ti tu dobre udomacňuje. Ďakujem krásne. A ďakujeme samozrejme aj vám, milí diváci, že ste nás opäť sledovali a vidíme sa budúci týždeň, tak sa majte krásne. Dnes sme sa rozprávali o Južnej Koreji s Dominikou Sakmárovou, tak čaute.